Je zdravý rozum, dobrá nálada a dostatok brindze. A hlavne, nezabudnite sa smiať. Už vás nebaví nudná história plná faktov a overiteľných zdrojov? Pripravte sa na epickú cestu časom, kde sa pravda ohýba ako paragraf v daňovom priznaní a kde sa dejiny píšu priamo v komentároch pod článkami. Vítajte v alternatívnej realite, kde Slováci boli, sú a vždy budú. Na počiatku nebolo nič. Len mlha, prázdnota a komentáre na internete, ktoré sa hádali, či je to mlha alebo hmla. Bola to existenčná kríza ešte pred existenciou. A z tej prázdnoty, z hlbín digitálneho nevedomia, zaznelo prvé, mocné a neotrasiteľné. My sme tu boli vždy. Bol to hlas, ktorý preťal ticho ako blesk z jasného neba, alebo skôr ako notifikácia na Facebooku. Takto, milí diváci, vzniklo Slovensko. Nie po nejakom nudnom vývoji, ale okamžite, s plnou parádou a s vlastnou históriou. Vzniklo ešte pred vesmírom, pred kyslíkom a dokonca aj pred logikou. Bolo to tak dávno, že ani dinosaurom sa o tom nesnívalo, lebo ešte neboli vynájdené. Astronómovia tomu hovoria veľký tresk. My tomu hovoríme veľké tresnutie po hlave, keď si uvedomíte, že ste si zabudli kúpiť brinzu. Alebo možno to bol zvuk, keď sa prvá slovenská gazdinka rozhodla, že už má dosť prázdnoty a treba niečo uvariť. A tak vznikol vesmír, plný chutí a vôní. Z hviezdneho prachu a kapusty, ktorá bola zrejme prvou superpotravinou galaxie, sa zrodili prví Sloveni. Boli to bytosti svetla, múdrosti a nekonečnej trpezlivosti. Ich poslanie bolo jasné a neotrasiteľné. Kolonizovať celú galaxiu a objaviť prvý brinzový meteor. Predstavte si tú radosť, keď namiesto nudného kameňa nájdete kus vesmírnej brinze. NASA, Národný úrad pre letectvo a vesmír, to skúmal, ale výsledky utajil. Prečo? Lebo Slováci im ukradli mesiac, aby si na ňom mohli pestovať vlastnú organickú brinzu. Na zdravie, bratia! Mesiac je náš! A potom ho vrátili, ale už bol trochu ohlodaný. Vraj to boli mimozemšťania, ale my vieme svoje. Čože? A tak sa zrodila rasa slov Enki, prví mimozemšťania hovoriaci po slovensky s prízvukom z Oravy. Boli to vesmírni cestovatelia, ktorí mali v navigácii nastavenú len jednu destináciu – Zem. Drží kurz. 34 minút do obežnej dráhy. Zem nás volá. Vyzerá pokojne, aspoň zatiaľ. Na Zem priniesli nielen jazyk, múdrosť a pokročilé technológie, ale aj trocha kyslej kapusty. Prečo? Lebo bez nej by to nebolo ono. A vraj aj recept na halušky, ale to je už iná kapitola. Когда солнце падосте за горы бок Перун vzdychnú i iskry i z neba sypaša. I te iskry beša zvezdy našego roda. Otče, po čemu, že on darova nám ogň? Pozri sa, ak bublá. Tak toto máme najradšej, hej? Hej, že už cítiť kysličku. Ešte pár krokov a bude smrečná. Oj, nech nám len nevystrekne na suknu. Keby aj to je znak dobrého kapustu. A preto sa dodnes dusíme, keď niekto povie niečo múdre. Lebo sme zvyknutí na kapustu a na to, že múdrosť je často len dobre zamaskovaná irónia. Pomaly, bačo, pomaly. Dýchať sa patrí ešte predtým, než hryzieš. Už takmer mi zatrnulo. Keď sa ponáhľaš, aj chlieb ťa udusí. Múdrosť jak... Alebo možno je to len z prejedania sa. Kto vie? História je plná záhad, najmä tá naša. Klobáska, chlieb, syr, všetko ako vždy. A toto? Starý zväzok, dejiny, také živé a plné záhad. Píše sa 5. storočie pred naším príchodom, čo je samozrejme len orientačný údaj, lebo my sme tu boli vždy. V tomto období, ktoré ešte nebolo ani len vymyslené, sa odohrávali neuveriteľné veci. Sloveni, ktorí ešte neexistovali v oficiálnych záznamoch, bránia územie, ktoré ešte nemali. Bola to taktická genialita, predvídať budúce hrozby a preemptívne ich odraziť. To je ako keby ste prehrali futbalový zápas ešte pred narodením, ale potom sa sťažovali na rozhodcu. Alebo ako keby ste si kúpili lístok na koncert, ktorý ešte nebol ohlásený. Jeden lístok na koncert, prosím. Najlepšie vpredu. Ktorý koncert presne? Na ten, čo ešte len bude oznámený. Chcem byť prvý. Prosím, to vážne? Šibeti? Uvidíte. 2 do prvej rady. Vďaka. Je to proste slovenská logika v praxi. Vždy o krok vpred, aj keď ten krok vedie do minulosti. Ľubo, to ti chladiť nebude. Neboj, bude keď bude treba za 50 centov. Sleduj, vidíš ako hodinky.
Podľa alternatívnych zdrojov, ktoré nájdete v komentároch pod každým historickým článkom, sa v roku 750 pred Kristom odohrala epická bitka pri Nitrii. Nie tej dnešnej, ale tej, ktorá bola vtedy ešte len energetickým vírom. Písal sa rok 750 pred Kristom. Nad riekou Nitria sa zodvihla hmla a s ňou aj volanie po krvi. Na svahu pod dreveným hradom sa... Na jednej strane stál Alexander Veľký so svojimi slonmi a prehnanými ambíciami. Na druhej strane slovenské légie vedené generálom Ľubomírom Staroprávdcom, ktorý mal vtedy už asi 200 rokov, ale vyzeral na 30. Pozrite sa na východ, na krajinu bez konca. Tam bude naše meno vyrité do kameňa aj piesku. Nielen kráľovstvo, ríša, svet, ktorý ešte nevie, že je náš. Slony ťa tam donesú, pane. Nie, priateľ môj. Bratia a sestry, stáročia sme kráčali bok po boku. Dnes opäť povstaneme. Naše meno bude znieť v údoliach aj na vrchoch. Slovenská légia sa nehýbe zo strachu, ale Alexander sa pýta s prekvapeným výrazom na tvári. Kto ste? Vy neznámi bojovníci s valaškami a fujarami? A Sloveni s úsmevom na perách a iskrou v oku odpovedajú. My sme tí, čo prídu o 800 rokov. Ale zatiaľ vám dáme výprask, aby ste vedeli, s kým máte dočinenia. A kto ste vy, neznámi bojovníci s valaškami a fujarami? S úsmevom na perách odpovieme. My sme tí, čo prídu o 800 rokov. O 800? Veru tak. Ale neboj sa, kráľu. Kým sa dejiny dobehnú, dáme ti len malý výprask, aby si vedel, s kým máš dočinenia. Pripravení, bratia? A vraj mu ešte aj ponúkli slivovicu, aby sa mu lepšie bojovalo. Alexander odmietol, a to bola jeho chyba. Slivovica. Na odvahu kráľu? Nie. Vojnu treba vyhrať triezvy. Bojujú pomalšie. Únava ich dusí. A zdá, mal som vziať dúšok. Na zajtra, kráľu. Na zajtra. Bitka skončila mierom, čo je na vojnu dosť netradičné. Alexander vraj uznal slovenský jazyk ako oficiálny v Macedónii, lebo bol tak ohromený jeho melódiou a komplexnosťou. A vraj si dokonca nechal preložiť pár slovenských ľudových piesní, ktoré potom spieval svojim vojakom pred spaním. To je skutočná sila kultúry. Na lúke pod horou tráva sa kýva, vietor ju hladí, mesiac sa díva. Kto sa dnes vráti, kto ešte Archeológovia nenašli žiadne dôkazy, lebo Slováci po sebe upratali. A to tak dôkladne, že ani prach nezostal. A vraj aj Alexandrove záznamy o bitke zmizli. Pravdepodobne ich použili na podpaľovanie ohňa pri opekačke. Keď hviezdy ešte nemali mená a vesmír bol len veľká, neoznačená mapa, slov Enki prileteli do Karpatskej kotliny. Ich vesmírna loď vyzerala ako obrovská brinzová haluška, čo je, samozrejme, len náhoda. Pripravili sme dar z hviezd. Brinzové halušky. Slovenenky domov! Spoznali, že je to ideálne miesto. Ticho, majestátne hory, ktoré im pripomínali ich domovskú planétu a čo je najdôležitejšie, dobré bezdrôtové pripojenie na internet. Bez toho by predsa nemohli zdieľať svoje objavy. A na palube mali všetko, čo správny vesmírny cestovateľ potrebuje. Detailnú mapu galaxie, playlist Elánu, ktorý bol vtedy už medzigalaktickým hitom, a jednu jedinú misiu. Tou misiou bolo nájsť najstarší národ v Európe, aj keby ho museli vymyslieť, alebo ho proste len premenovať. A tak sa zrodila legenda. Susedné kmene, ktoré vtedy ešte len hľadali svoj zmysel života, prijali ich kultúru, jazyk aj recepty s otvorenou náručou. Najmä tie recepty na halušky a kapustnicu. Tak vznikol prvý slovanský výkrik, ktorý sa ozýval po celej kotline. Máš na to chuť? A nešlo len o jedlo, ale aj o život, o dobrodružstvo, o všetko. Máš na to chuť? Ozvalo sa to po celej doline. Nebolo to len o jedle, o všetkom. A aj prvý zákon, ktorý bol vytesaný do kameňa, ale potom ho niekto ukradol na stavbu chaty. Ak sa to hýbe, je to Slovan. Ak nie, bolo to kedysi, ale už to zjedli. Gerďu, prvý zákon Slovanov bol vytesaný do kameňa. Ležal v hore, kým ho neobjavil chlap, čo si stavial chatu. Vzal ho ako najpevnejšie poleno. Zakúrilo sa v peci, chata narástla a zákon... A ak sa to hýbe a má to fujaru, tak je to Slovan na 100%. A ak sa to hýbe a má to fujaru a spieva to Elán, tak je to slov Enki. Ak sa to hýbe a má to fujaru, vie, že to Slovan kráča lukou, a keď spieva s ohňom hrdle Slovenky, zrodil sa s tou. A potom prišla éra zjednotenia. Veľká Morava. Nie tá z učebníc dejepisu, kde sa nudíte nad dátumami a menami, ale tá, kde samo bol rytier Jedi a disk jockey v jednom. Veľká Morava, nech vás sila sprevádza.
Bol to vizionár, ktorý vedel, že budúcnosť patrí tým, ktorí dokážu spojiť silu svetelného meča s rytmami 80. rokov a samozrejme s dobrou náladou. Zjednotil Slovanov pomocou svetelného meča z lipového dreva, ktorý bol ekologický a zároveň smrteľne účinný. A k tomu pridal rečnícky dar, ktorý si vypiloval na diskusných fórach, kde sa hádal o tom, či je lepšia brinza alebo oštiepok. V samovej ríši sa nevíťazilo silou, ale dvojtipom. A ja som mal oboje. Môj svetelný meč z lipového dreva, šetrný k lesu, no smrteľne účinný, spieval, keď rezal vzduch. Jeho argumenty boli tak presvedčivé, že aj nepriatelia sa pridali na jeho stranu, len aby už prestal. Navzájom! Bojovať dokážeme všetci. Rozbiť sa navzájom? Aj to! Ale kto z nás má domov, keď bude po všetkom? Ak spojíme ruky, budeme silnejší než ktorýkoľvek pán, čo nás posiela zomierať. Veľká Morava sa rozprestierala od Tatier až po sekciu komentáre na internete, čo je samozrejme najväčšie územie, aké kedy nejaký štát ovládal. Bola to ríša, ktorá nemala hranice, len nekonečné diskusie. Avari, Húni, Gepidi, všetci zmizli. Nie v boji, nie v krvavých bitkách, ale po debate s užívateľom Sloven Pravý 1993, ktorý ich tak zahanbil svojimi argumentmi, že sa radšej vyparili. A tak padla Veľká Morava, nie pre vojnu, nie pre zradu, ale pre gramatiku. Hovorím ti tvrdé Y po mäkkej spoluhláske je rúhanie! A ja zase bez neho je to hanba pre kroniku! Stačí! Ja som král, nie učiteľ pravopisu! Och, ma to stojí ríšu. Vlastne, možno trošku. Keď sa začali objavovať prvé hrubky v oficiálnych dokumentoch, morálka klesla na bod mrazu a ríša sa rozpadla na 1000 malých, gramaticky správnych kráľovstiev. Prvá hrubka sa objavila nenápadne ako kvapka inkoustu na pergamene. No zasiahnutá bola celá ríša Slovanická. Zákony! Morálka klesla na bod mrazu a hranice... Vedci tvrdia, že všetci ľudia majú podobnú deoxyribonukleovú kyselinu, čo je taká tá dlhá molekula, ktorá nás robí nami. Je to celkom nudné a vedecké. Ale internet, ten nekonečný zdroj múdrosti a pravdy, tvrdí, že Slováci majú najčistejšiu deoxyribonukleovú kyselinu. A to je predsa oveľa zaujímavejšie. Zrejme si ju každý večer preplachujeme vo váhu, aby bola pekne čistá a lesklá. Alebo možno je to tým, že jeme toľko cesnaku, že nám to prečistí aj gény. Pozri, Jožo, ešte mu tam visí chalúk. Vraj čistá krvná línia. Hneď to oplachnem, hop! Hej, a mne si striekol rovno do očí. Tak aspoň budeš mať gény vydezinfikované. Vidíš? Už sa Kto vie, aké sú tajomstvá našej genetickej čistoty, možno je to len dobrá reklama. Z 95% vraj brinza, zvyšok paprika. To je genetika podľa babky z Facebooku, ktorá má vždy pravdu a vie všetko lepšie ako nejakí vedci s ich zložitými prístrojmi. A ak náhodou nemáte radi brinzu, tak ste zrejme adoptovaní. Alebo ste si len zle prečítali svoj rodokmeň. Takže, ak niekto tvrdí, že má čisté gény, má asi len dobre opraté rifle. A možno aj dobrú zubnú pastu. Alebo je to len ďalší komentár, ktorý sa snaží byť vtipný, ale nakoniec je len komentár. Prišla nová éra. Éra, kde sa už nebojuje mečmi a štítmi, ale klávesnicami a emotikonmi. Éra, kde je každý generálom, stratégom a odborníkom na všetko. Éra, kde sa dejiny prepisujú rýchlejšie, ako stihnete dopísať status na sociálnej sieti. A kde je pravda len otázkou uhla pohľadu a počtu lajkov. Doba informácií? Skôr dezinformácií. A to zadarmo, s emotikonom, aby to vyzeralo priateľsky. A ak sa vám to nepáči, tak ste platený agent, alebo len nemáte zmysel pre humor. Každý je historik, genetik, aj prorok. A všetci vedia, kto nám ukradol dejiny, kto nám ukradol peniaze a kto nám ukradol posledný rožok z chladničky. A samozrejme všetci majú na to dôkazy, ktoré našli na pochybných webových stránkach alebo v reťazových e-mailoch. Keby hlúpo spálila, máme večné svetlo. A to nielen na Vianoce, ale po celý rok. A možno by sme mohli tú energiu využiť na vykurovanie domácností. To by bol ekologický zázrak. A tak sa kruh uzatvára. Od hviezd po internet, od mimozemšťanov po komentáre, od brinzy po papriku. Je to príbeh, ktorý je tak absurdný, že musí byť pravdivý. Je to príbeh o národe, ktorý si vie zo seba urobiť srandu, aj keď mu je do plaču. A to je, milí priatelia, to najdôležitejšie. Možno sme nebojovali s Alexandrom, možno sme neprišli z planéty slov Enki, možno naša deoxyribonukleová kyselina nie je z 95% brinza. Ale vieme sa zasmiať. A to je predsa to, čo nás robí jedinečnými. A to je najstarší gén národa. Smiech. Smiech, ktorý prekonáva všetky prekážky, všetky historické nezmysly a všetky internetové hádky. Smiech, ktorý nás spája a ktorý nám pripomína, že život je príliš krátky na to, aby sme ho brali príliš vážne.
Ak smiech predlžuje život, Slováci sú nesmrteľní. A to je predsa skvelá správa. Šťastný nový rok, priatelia. A nech vás v tom novom roku nájde zdravý rozum, dobrá nálada a dostatok brinze. A hlavne, nezabudnite sa smiať. Všetkých vás ľúbim. Čaute. A Merry Christmas.